No a my vám zase povieme anjela strážneho podľa vášho dátumu narodenia a to je 14. január, takže vašim anjelom strážnym je 3. anjel archanielov Harachel. Pomáhal vám niekedy Harachel v nejakej takej konkrétnej situácii? Napríklad, ja neviem, nájsť milovanú osobu alebo niečo vyriešiť? No, vtedy som nevedela, že sa volá Harachel. Dnes to už viete. Dnes už to viem. Áno, stala sa mi taká zvláštna príhoda. Ja som 10 rokov hľadala svojho brata dospelého, ktorý bol nezvestný. Vedeli sme, teda naša rodina, že žije niekde v Čechách. Posledné bydlisko mal teda v Prahe, ale on sa proste neozval, 10-11 rokov. A ja som vynaložila veškerú energiu, teda bolo to cez bývalého zamestnávateľa, cez trvalé bydlisko posledné, ale nič sa nestalo. No a roku 2000 som si ľahla, že idem spať a v tom som mala také vnuknutie. Chod zajtra do Prahy, stretneš Ivana. Bolo to naprosto jasné a bol to ako keby príkaz z vesmíru. Ja som to počula. No, tak som teda samozrejme sa vybrala do tej Prahy, zobrala som si dovolenku, ešte sa mi smiala moja kamarátka, kolegyňa, že som čistý blázon. A ja som skutočne do tej Prahy na druhý deň išla, ja som sa tam iba poprechádzala a Ivana som po 11 rokoch stretla na ulici. Ako je možné, že sa stratil na 10 rokov? On v podstate nechcel sa nejak moc kontaktovať, mal ťažkú haváriu, bol ochrnutý, bol rok na vozíku, mi to potom vysvetlil a mal aj amnéziu pred tými rokmi, potom žil 3 roky v Južnej Amerike a takže on mal takú tú svoju cestu životnú a trošku sa od nás ako keby oddelil. Ako zareagoval, keď ste sa stretli? No, viete čo, ako zareagoval? Povedal mi, mne si sa dnes snívala, že som ťa stretol a že plačeš. Takže ono to bolo vlastne také vzájomné, ten prenos energie. Kedy ste vy potrebovali anjela strážneho? Môj anjelom strážnym v detstve bola moja babička, ktorej som každé vlastne leto do takých 13-14 rokov chodila, kde som sa tam vždy tam tak ukludnila a bolo to taký ozdravný pobyt. A len môžem povedať, teda nie, že by mi šlo nejako o život pri havárii, alebo takto, keď ľudia spomínajú takýchto anjelov strážnych, ale ja som mala anjela strážneho, kedy som si to uvedomila napríklad teraz už to môžem povedať po 30 rokoch, pri príjmačkách na zdravotnú školu, kedy som z matematiky v podstate absolútne nevedela nič a také milé dievča sedelo vedľa a vyrátalo mi príklady a hodilo mi to len tak cez tú lavicu. A tým pádom vlastne som tie príjmačky z matematiky, čo na zdravotnú školu som práve preto išla, aby som nerobila príjmačky z matematiky, lebo matematiku som neobľúvala a nakoniec tam boli. Takže ja som si vtedy uvedomila, keď Pán Božko chce, niekedy aj motika vystrelí. Že skutočne, že ste tam, kde máte byť. Častokrát sa ľudia chcú dozvedieť iba tak, čo boli v minulých životoch, pretože majú taký pocit, že aha, ja tak sympatizujem s Kleopatrou alebo sympatizujem s nejakou historickou postavou, nebola som náhodou niekedy v jej blízkosti. Chodia za vami aj s takýmito? Áno, viete čo, chodia nápadmi? Také, ale ten regres není o nejakom takom tom, že action. Ono niekedy to podvedomie ukáže a niekedy ukáže celkom iné, čo by ani nechceli vidieť. Napríklad to, čo robili zlé. Veľmi. A teraz sa narodili do tej rodiny, že on totiž obeť si priťahuje vždy násilníka. Tam tá reinkarnácia má svoje prísne pravidla. Že to, čo sme niekedy vykonali iným, nám bude spáchané. Alebo, že čo nechceme pochopiť, musíme pocítiť. A jedno v jakom živote. A niekedy sa to deje veľmi rýchlo. Ono sa hovorí, Božie mlyny melú pomaly, ale iste, ale niekedy veľmi rýchlo. Čo je zatiaľ v rámci vašej liečby regresom najväčší úspech? Čo pokladáte za taký top? Viete čo, ja mám 200 klientov za sebou a sú to ľudia, ktorí mali rôzne ťažké fóbie. Nie všetci sa mi ozývajú. Není tam tá spätná väzba, ale mnohí, či mi napísali, alebo mi zatelefonovali, že skutočne tie fóbie odzneli, alebo sa prestali báť smrti. Spomínala som tu pani z Motyl. Mala som napríklad klientku, ktorá nemôže mať v tomto živote deti. A ona len pochopila prečo. V jednom živote opustila nepekne svoje malé dieťatko, vlastne ešte k tomu aj ťažko choré
No a v ďalšom živote utiekla s milencom tiež od ročného dieťaťa. Tak jednoducho v tomto živote bude riešiť niečo iné, lebo viete, my máme presne taký život, akú máme mysel. To je podstatné, ako my sa s tými vecami, čo nás stretávajú na tých osudových križovatkách, vyrovnáme. Takže sú 3 a 4 ľudia s tou istou situáciou. Niekto mávne plecom, niekto zapremýšľa, niekto sa ide zblázniť a niekto skutočne spácha samovraždu. Takže máme taký život, aké máme myslenie. A to je to podstatné vlastne pochopiť. Máte nejaký taký konkrétny prípad, ktorý bol veľmi silný emocionálne, na ktoré nezabudnete? Nemusíte menovať pacienta, prirodzene. Áno, mám ich viacej, ale spomeniem teda jeden. Klientka bola rozvedená, mala už jedno dieťatko a ostala gravidná a cítila, že si to musí nechať. Že toto proste dieťa si musí nechať a mala celé tehotenstvo aj celé detstvo veľký strach. Narodilo sa dievčatko a asi do tých jej nejakých 14-15 rokov mala také obavy veľké o ňu. No a v podstate v regrese si spomenula, že tá klientka zomrela v koncentračnom tábore ako poľská židovka a toto jej dievčatko bol jej brat, vtedy 5-ročný. Ona vtedy slúbila rodičom, že sa o ňu postará. No, nezvládla to, pretože jej samozrejme to dieťa zobrali, oddelovali tí deti od matiek a tam tá túžba sa postarať o to dieťa, skutočne tá duša si berie do ďalšieho života. Lebo duša má svoje predstavy a túžby a občas lipne aj po smrti. Preto sa tu niekedy tie duše ako keby ostávajú tu a nejdú do iných sfér bytia, kam by mali byť. A vlastne oni tu potom trpia. No ale táto dušička si pritiahla a teraz je to vlastne matka s dcérou a tie bloky sa uvoľnili a dnes už tie strachy skutočne tak tieto vlastne ako keby neopodstatnené sa zdalo v tomto živote. Už je to v poriadku. Vedia si to jednoducho vysvetliť. Vy ste spomínali, že niektoré duše tu zostávajú. Ja viem, že sa majú pobrať do astrálu. Jednoducho, že tá energia, ktorá sa uvoľní po smrti človeka, odchádza niekde do astrálu. Čo s tými, ktoré tu zostávajú? Ako sa to prejavuje? Ako to vnímame my, ktorí tu ešte žijeme vo fyzickom tele? Áno. Najprv by som chcela si povedať, že tá dušička tu ostáva väčšinou 3-4 týždne, ale sú duše, ktoré keď na niečom lipli alebo mali niečo nevysporiadané, tak sú tu skutočne, môžu tu byť aj 10 ročia, stáročia. Tá dušička je zmetená. Ja mám konkrétny príklad zo svojho života, kedy som prišla domov a otvorím dvere a jednoducho v predsieni vidím muža, ktorý ako siluetu, ale videla som aj dokonca, ako bol oblečený, bol to mladý muž, ktorý bol veľmi zmetený. A ja som si vtedy potvrdila to, čo som vlastne študovala v knihách duchovných, že s dušou sa rozprávate len myslou. On si to síce človek naštuduje, ale keď to nezažije v praxi, tak si to neuvedomí. A ja len som vyslala myšlienku, že Bože, čo tu robíš? Len takto, ale nezlakla som sa. A on okamžite mi na to odpovedal. A on mi hovorí, poď so mnou. A bol veľmi vystrašený a mňa hneď napadlo, ja hovorím, ja nemôžem ísť s tebou, pretože ty si mŕtvý a ja som živá. No a on teda, akože mŕtvý, proste to opakoval, no ja som si nevedela s tým moc poradiť, tak zapálila som ako sviečky a urobila som takú hlbokú meditáciu na to. No môžem povedať, že ešte tam bol 24 hodín v tom mojom byte, ale na druhý deň krásne to skutočne proste to odznelo. Ja som aj pocítila taký kľud a jednoducho asi som mu pomohla do tých iných sfér bytia. Existujú náboženstva, ktoré majú presne premyslený odchod človeka pri umieraní, odchod jeho duše do astrálu. Tibetská kniha mŕtvych o tom veľmi veľa hovorí. Ako sa zídu, meditujú, ako všetci odriekajú mantry a vlastne tá duša sa uvoľní a celkom prirodzene odchádza do iných sfér. Takže u nás zrejme je ten celý rituál celkom iný a vlastne ktoré duše takto tu zostávajú? Sú to napríklad po autonehodách? Alebo áno, sú to také náhlych úmrtiach? Presne, po náhlych úmrtiach, ktoré sú zmetené. Oni vlastne, lebo tá duša to je to čisté vedomie bytie a ona ani nevie, nezaznamená, že je bez tela.
Takže presne takéto. Takže toto sa stalo tomu mladému mužovi, on vlastne duša sa prenáša iba myslou. Čiže on len zaregistroval, že ja ho vidím. Viete, lebo tá duša navštevuje svojich blízkych, svojich známych, len tie na to nereagujú. Ale ja to bežne nevidím. To proste skutočne som k tomu prišla ako slepé kurák zrnu, ako sa hovorí. Bolo to jediný raz pred pár rokmi, ale uvedomila som si vlastne, ako to funguje. Kam sa dá ísť za poznaním týchto vecí? Existujú nejaké komunity, kde sa toto všetko dá učiť? Ak človek má samozrejme v sebe túžbu rozšíriť si toto poznanie o takéto duchovné cvičenia. Viete, čo sú výborné knihy? Ja som prečítala desiatky a desiatky kníh duchovných, ale je to o tom stíšení mysle a otvorenom srdci. Pretože potom sa veľmi rýchlo dostavia výsledky a je to o takom nadhľade, kedy necháme veci iba plynúť a pozorujeme. Nie hneď zasahujeme do každého diania, nie hneď sa vyjadrujeme a je to o zmene mysli v tom zmysle, že neodsudzovať ľudí. Naprosto neodsudzovať ľudí, pretože my nevidíme v človeku celú psychiku nikdy, vidíme len čriepky. A preto nevieme, prečo čo kto vykonal a prečo sa ako kto správa. Takže je to o tej pokore a je to o takej láske, úcte a trpezlivosti a tá tvoricnosť. A to je základ duchovnej cesty. Kedy ste vy osobne najviac potrebovali toho svojho anjela strážneho? V ktorej situácii? Asi v situácii, keď som bola po tej onkologickej operácii v 91. a potom, keď sa mi aj tak rúcali iné veci a aj tá alergia bola veľmi špatná, takže boli tam aj partnerské vážne nezhody, takže vtedy som práve začala o týchto veciach uvažovať. Ale nebola to konkrétna situácia. Proste to prišlo a niečo ma jednoducho pozvalo na ten ezotérny festival. Potom som sa dostávala ako skutočne k veľmi múdrym a fundovaným ľuďom, a s ktorými vlastne dodnes spolupracujem. Kto sú takí vaši anjeli strážni tu na zemi? Takí tí fyzickí? Bola to moja babička v detstve. Teraz je to asi, by som povedala, veľmi rada čítam Dalajlámu. Potom Eduard a Míla Tomášovi, boli to vynikajúci duchovní majstri českí, ktorí pred asi 4-5 rokov dozadu zomreli, boli to manželia, písali nádherné knihy. No a dnes chodím stále na dietologické kurzy k Sámkovi Fujerovi, ktorý je dnes už aj spisovateľ. Je to český dietolog. Ďakujem, že ste prišli, že ste sa s nami podelili o tieto s vami aj veľmi intimné spomienky a skúsenosti, takže nech vám tento náš Harachel pomáha naďalej nachádzať cesty k tým najtemnejším zákutiam ľudskej duše. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne aj ja.